ránko, je piatok. Dneska máme na pláne Štrbský štít, ktorý sa nachádza na konci Mlyneckej doliny. Zatiaľ to vyzerá síce, že sú hory pod mrakom, ale my veríme, že sa to trošku otvorí a budeme mať aj nejaké výhľady. Ak budeme mať dobrý čas, tak by sme ešte zo Štrbského štítu išli cez Bystrú Lávku a Furkotskou dolinou naspäť. Pokiaľ ne, tak sa vrátime tou istou cestou, ale sme motivovaní, máme plno energie, chutí a sily, takže ideme na to. Nachádzame sa pod masívom Štrbského štítu. Čaká nás takéto stúpanie hore do Práčovne. Nasadzujeme lezecký hardware. Helma musí byť. Áno. Aj raky. Také, neviem, čo ešte raky dáva teraz. Ešte dáme. Raky je neskôr. Raky sú mačky, keby ste chceli vidieť. Po našej ľavej strane je tzv. Okrúhle pleso. Nachádzame sa zhruba vo výške 2170 metrov podľa výškomeru v telefóne. Nachádzame sa asi pred najťažším miestom výstupu, aj keď nie je to nejaké extrémne exponované, ale čo sa týka tohto výstupu týmto žľabom je to najťažšie miesto. Potom už by to malo byť hore viac menej žľabom až na vrchol. Uvidíme, ako to bude ďalej. Keby to bolo neschodné, tak sa samozrejme vrátime, nebudeme nič riskovať. Ako sa hovorí, dúfame, že nás hora príjme. Áno, a hlavne cesta je cieľ, takže áno. Nie je dôležité ísť na vrchol, ale šťastne sa vrátiť. Paráda. Krásny žľab, strmý. Dostali sme sa do inkriminovaného miesta, kde to je trošku zľadovateľné, ale dajú sa nájsť aj pasáže, kde je sneh. Použijeme aj cepín. Stúpame pomaličky na vrchol. Už teda za pomoci mačiek a cepínu. Aj keď ten povrch vôbec nie je zlý, je tu sneh. Je také príjemne tvrdé, že sa dá do toho nakúpiť aj tá mačka, aj ten cepín. Drží to, neprepadá sa to. Cesta je v celku jasná, nakoľko sú tu sporadicky mužíci. Takže orientácia je perfektná napriek teda pomerne extrémnej hmle. Také zimné popolné zrníčko. A zlej viditeľnosti. Ide hore veľmi dobre. Teplota je perfektná, nefúka vietor. Sily neubúdajú. Milan nakopáva jak divý, aký by liezol na Mount Everest. Ale treba, prípravné body musia byť. Teraz sa ukážu naše morálne a volové schopnosti. Proste tak. Nachádzame sa, stojím už na vrchole Štrbského štítu. Milan je fakt, že pár metrov pod ním. Je vrcholová tabula, pod ňou je aj kniha
do ktorej sa zapíšeme. Je to krásny pocit stať na štíte, hoci sú podmienky takéto. Mne to aspoň osobne nejako neubralo zo zážitku, ja som nadšený, ja si to užívam. Ja mám rád drsné podmienky a toto je krása. Milan, gratulujem. Napodobne, Daniel. Si borec. Tak on. No Danco, nebolo to zadarmo. Štrbský štít. Ešte cesta nadol, ale... Cesta nadol bude samozrejme rovnako náročná. Ale tak máme to prešlapané. Drží to. Pohodičke, pomaličky, na istotu. Sme v posledných pasážach žlabu Štrbského štítu, sme takmer dole. Ešte nás čaká pár desiatok metrov, potom prechod cez takú rímsu, ale celku bezpečnú. No a viac menej zídeme už len k okrúhlemu jazeru a potom už len kúsok na oficiálny chodník a smer dole. Milan využíva letecký hardware na 200%. Výborne. Vidno, že si bol futbalista kedysi. Vyplné body. Ešte máš 5. rezervný. Dá sa povedať, že sme už v bezpečí. Z najhoršieho vonku, takto. Áno. Sme niekoľko metrov nad samým plesom a pôjdeme cez bystrú lávku smer do Furkotskej doliny až na Štrbské pleso. Dneska si to trochu okoreníme, Áno. aby sme toho nemali málo. Stretli sme turistov nepoučiteľných, všetci štyria boli Češi a všetci štyria mali obyčajné tenisky, nemali ani paličky, ani nesmeky, ani helmu, skrátka ničo, do týchto podmienok je nutné prijať. Říkali, že my sme to nečakali. Presne tak, som bol líny si kouknúť stránku horské služby nebo predpoveď počasí. Dobre, ďalej. Ale říkali, že som skúšený. Jo. Tak nachádzame sa v podstate na
z nášho pohľadu na konci Furkotskej doliny. Odbočáme zo žltej na modrú, na chatu pod Soliskom a odtiaľ chceme zbehnúť už na Štrbské pleso. Veríme, že sa to podarí do hodinky 10, lebo chceme stihnúť večeru, ale dnešný deň hodnotím z 10 za 10. A keď bola hore práčovňa, ja som si to brutálne užil. Výborne, to som rád. A podobne, Daniel. Som šťastný.